Máme spolu prvý kontakt. No, každopádne vy píšete, že ak ma mohli pustiť z letiska sem. No je to preto, lebo na prvý let ma nepustili. Pred 2 dňami, keď ste si všimli, sledujete aj Osťa, aj ostatných chalanov, čo tu so mnou, oni už sú tu 2 dní. Mňa nepustili, tak ja som si vypýtal info, že ako sa sem viem dostať. Oni mi povedali, že mám ísť na indonéskú ambasádu, tam sa opýtať. Išiel som na indonéskú ambasádu v Singapúre, tam mi povedali, že mám ísť na svoju ambasádu a vybaviť si emergency travel dokument. To som spravil na maďarskej ambasáde, lebo v Singapúre není Slovenska, tam nás zastupujú Maďari. Spravil som to a povedali mi, že s tým môžem ísť, že to je OK. Takže na letisku ma pustili, lebo som došiel o 2 dní už s týmto dokumentom. A keď som sem došiel, tak mi povedali, že ten dokument je pičovina, že to ich nezaujíma a že neplatí mi proste pas. No. Dúfam, že mi bude v noci loziť po hlave takáto nejaká pičovina. Švábia. Každopádne, prečo ma zavreli? Ne preto, že mám expiráciu pasu o 2 mesiace kratšiu, ak mám mať. Oni ma zavreli preto, lebo sem na Lombok zo Singapuru lieta iba jedna aerolinka. Ja musím ísť naspäť do Singapuru tou istou aerolinkou, ktorá ma sem doviezla, ale tým, že je jediná, ktorá sem zo Singapuru lieta, a lieta iba raz za 3 dní a ja som sem došiel, tak musím 3 dní čakať na to, kým zase prídu a môžu ma odtiaľto zobrať. A tie 3 dní nemôžem byť na hoteli, nemôžem byť na území Indonézie, lebo proste ma nepustia cez letisko, tak musím byť tu s kokotskými švábmi. Neuveriteľné, tento človek, my friend, mi doniesol KFCčko. Chápeš, normálne precítil, že mi nedajú najesť, tak mi sám zamestnanec priniesol KFCčko. Wow. Frajer. Samozrejme som u nich v kancelárii, ale KFCčko v Indonézii vyzerá takto. Jedno stehno, som ríže, ale som za to vďačný, pretože aj táto dietka je lepšia ako byť hladný. Frajerina.